Ondrej Bobáň. Môžeme ho vnímať ako jedného z princov terchovskej ríše humoru, šibalstiev, satíry, irónie, žartovania, huncúctva, srandy, veselosti, vtipkovania. Nemohol chýbať pri počiatkoch rozvoja cestovného ruchu v Jánošíkovom kraji. Do jeho služieb vložil nielen svoje muzikantské schopnosti, sprievodcovské kvality či vrodený zmysel pre situačný humor, ale aj povestné jazykové dispozície. Ako muzikant, basiar, hrával vo vychýrenej terchovskej muzike predníka Vincenta Rybára. S touto muzikou prešiel poriadny kus Slovenska i Moravy. Účinkovali tiež v rozhlase v programoch Ondreja Dema, televízii a vo filme, najmä v dokumentárnych snímkoch Martina Slivku. A jeho pričinením sa muzikantský rod Bobáňovcov zaradil medzi popredných interpretov a šíriteľov jedinečnej terchovskej ľudovej tradície. Pavol Gábor bol úspešným solistom opery Slovenského národného divadla. Hosťoval na operných scénach doma i v zahraničí. Za umelcovú vrcholnú kreáciu sa považuje stvárnenie titulnej postavy Brightonovho Alberta Heringa v roku 1966, za ktorú bol vyznamenaný ocenením najlepší herecký výkon roka v opere Slovenského národného divadla. Výnimočné sú jeho zásluhy na poli interpretácie i propagácie slovenskej ľudovej piesne. So svojou životnou partnerkou, terchovskou rodáčkou Ľudmilou, účinkoval na svetových festivaloch mládeže a študentstva vo Varšave a vo Viedni, odkiaľ si priviezli najvyššie ocenenia v kategóriách sólový ľudový spev, tanec i sólový párový ľudový tanec. Ako solista spieval napríklad s Lučnicou, Slovenským ľudovým umeleckým kolektívom, spolupracoval s prímášmi ľudovej hudby Samkom Dudíkom či Slávkom Volavým. Boli mu udelené tituly Zaslúžilý umelec i Čestný občan obce Terchová. Kazimír Miro Krížo, autor a realizátor myšlienky konského vozového sprievodu ako programovej súčasti Jánošíkových dní. V zásadnej miere sa podieľal na organizovaní spoločenského života v Terchovej. Bol jeden z prvých iniciátorov a zakladateľov Jánošíkových dní. Hral v hudobnej skupine Bajkári, organizoval lyžiarske preteky s názvom O cenu Terchovej. Ujal sa propagácie a výzdoby prvých ročníkov Jánošíkových dní, ktorú robil ručne, zanietene a najmä nezištne až do svojej predčasnej smrti v roku 1970. Bol vášnivý, ale najmä talentovaný fotograf. Vďaka svojej priateľskej povahe bol obľúbený a mal množstvo priateľov, napríklad aj básnika Jána Smreka. Martin Slivka, jedna z najvýznamnejších osobností novodobej slovenskej kultúry. Vo svojej tvorbe sa zameriaval najmä na ľudovú kultúru, jej autentické formy a prejavy. Stal sa priekopníkom etnografickej línie slovenského dokumentarizmu. Je autorom jedinečného cyklu unikátnych dokumentov o ľudovej kultúre, prezentujúcich staré remeslá, fašiangy, výšivky, obradové divadlo. Viaceré jeho filmy získali ocenenia na prestížnych domácich i medzinárodných festivaloch. Film Odchádza človek zaradilo UNESCO do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva. Martin Slivka je spoluzakladateľom festivalov Etnofilm v Rožnove pod Radhoštiem a v Čadci. Pravidelne navštevoval Terchovú. Tunajšie motívy a inšpirácie sa výrazne premietli do jeho filmov Terchovská muzika a Muchovci. Obec Terchová udelila profesorovi Martinovi Slivkovi in memoriam cenu za výnimočný umelecký prínos k všestrannej propagácii a dokumentácii ľudovej kultúry a folklóru Jánošíkovho kraja. Jozef Gargulák.
Celý svoj aktívny život prežil v práci pre horskú službu ako horský vodca, publicista, značkár a fotograf. V spolupráci s Vladimírom Krížom a ďalšími odborníkmi pripravil Jozef Gargulák na vydanie 13 populárnych turistických sprievodcov. Začiatkom roka 1990 sa zaradil do skupiny ľudí, ktorí stáli pri zrode novín Terchova, prvého dedinského periodika na území vtedajšej federácie. Ako aktívny člen redakčnej rady a skúsený publicista uverejňoval spolu s Alicou Bezákovou a svojim dlhoročným spolupracovníkom Vladimírom Krížom zaujímavé historické exkurzy do histórie obce a jej okolia. Za dlhoročnú záslušnú prácu v prospech horskej služby, horolezectva, lyžiarstva a turistiky mu boli udelené rôzne ocenenia. Štefan Hanuliak. Do širšieho povedomia sa zapísal najmä ako vychýrený ľudový rezbár a výmyselník, ktorý hýril zaujímavými nápadmi. Ako rezbár kontinuálne nadviazal na bohaté domáce tradície. Začal výrobou čerpákov, postupom času vo svojej tvorbe rozvíjal staré pastierske námety, citlivo obohacované o rôzne jánošíkovské, folklórne a iné motívy. Bol dôverným znalcom kultúrneho dedičstva rodnej obce a jej okolia, ktoré rozvíjal, posúval i prehlboval po formálnej aj námetovej stránke. Najvýznamnejšie a najznámejšie dielo predstavuje bez pochyby vyrezávaný terchovský Betlehem, ktorý je už takmer 35 rokov nainštalovaný v tunajšom kostole svätých Cyrila a Metoda. Adam Valo. So svojimi všestrannými aktivitami patril medzi neprehliadnutelné osobnosti novodobej éry Terchovej. Do širšieho povedomia sa zapísal ako odvážny a fundovaný jaskyniar, invenčný ľudový rezbár, karikaturista, zberateľ starožitností či majster hodinár. V roku 1969 založil oblastnú jaskyniarskú skupinu pri Slovenskej speleologickej spoločnosti. Koncom roka 1997 založil novú jaskyniarskú skupinu Malá Fatra Sever, stal sa jej prvým vedúcim a zároveň aj spoluobjaviteľom jaskyne Veľká Trhlina. V rámci svojich rezbárskych aktivít sa okrem výroby čerpákov venoval aj reliefom a voľnej figurálnej tvorbe. Začlenil sa medzi najlepších rezbárov vo svojom okolí.